Dobré ráno, veľkáči, vítam vás v ďalšom pracovnom týždni a začíname pondelkom. Dnes máme 8. február 2021. Zopakujeme si dni v týždni. Pondelok, po pondelku nasleduje útorok, streda, štvrtok, piatok, sobota, nedeľa. Ročných období máme koľko? 4 ročné obdobia. Jar, leto, jeseň, zima. Pamätáte si, koľko máme mesiacov v roku? Mesiacov v roku máme 12. Január, február, marec, apríl, máj, jún, júl, august, september. Október, november, december. Teraz máme aký mesiac? Druhý mesiac v roku, február. Mám tu na stole rozložené takéto škrabošky. Niektoré sú vyrobené. Takéto všelijaké škrabošky. A už som vám napovedala, témou týždňa budú fašiangy. Fašiangami označujeme obdobie od troch kráľov, čiže od 6. januára až do polnoci pred škaredou, čiže popolcovou stredou. Po popolcovej strede nasleduje 40-dňový pôst až do Veľkého piatku. Je to vlastne prechodné obdobie medzi zimou a jarou. Takže každým dňom sme bližšie k jari a ku krásnemu jarnému počasiu a snáď aj k škôlke. Fašiangy oslavujeme rôzne. V každom regióne Slovenska sa fašiangy oslavujú inak. Napríklad na Liptove v obci Čičmany sa varila praženica, na ktorú bola pozvaná celá dedina. Mládenci najprv týždeň pred zábavou chodili po dedine a pozývali dievčatá, ale aj starších, na túto hostinu. U nás sa fašiangy viažu s karnevalom, ktorý vždycky máme každý rok v škôlke a dúfam, že ak nastúpime, tak si na triede spravíme karneval. Každý z vás už môže rozmýšľať, aká by chcel byť maska. A ešte k takémuto nášmu karnevalu sa viažu také jedlo, ktoré každý ľúbi, šišky a fanky. Aj my si v škôlke, ak bude karneval, určite budeme mať na obed šišky. Dobré, sladké šišky. Teraz tu mám pre vás takú rozprávku od Libuši Frídovej, Tajomstvo malého medvedíka. Náš sused mi pošepkal do ucha: Matúško, navrhujem ti jedno krásne tajomstvo. Toto a toto, brum brum. To som sa veľmi zaradoval. Húra! To bude niečo, brum brum, bude tajomstvo malého medvedíka. A náš ujo sused je figliár. Fidliká na husličkách a ozembuchuje ozembuchom. A keď chce, chodí aj na rukách. Čestné slovo, chodí na rukách. Akoby nič. Tak som si s ním na to krásne tajomstvo stisol ruku. Korito, kopito, platí to. A potom bola v našej dedine posledná fašiangová sobota. A celá dedina bola hore nohami, lebo od domu k domu poskakovali a vystrajali fašiangové maškary. Čerti a horári, babi jagi a šašovia. Jeden rohatý cap, nerohatý kominár, krošovaný kvoň so 4 chalanskými nohami. A veľký medveď s husličkami aj ozembuchom fidlikal a ozembuchoval aj chodil na horných labách. Popri ňom
poskakoval malý medvedík a chvíľami aj on vrzulkal na husličkách veľkého medveďa a ozembuchoval s jeho ozembuchom. A tiež chcel chodiť po horných lapkách, no však capol nosom do snehu a bác. Tak to tu ešte nebolo. Aký krásny malý medvedík. Ten malý medvedík je najlepší. Odkiaľ je? Kto je to? Tu máš medvedík, medovník, alebo máš radšej lentilky? Čestné slovo, každý sa z toho malého medvedíka tešil. Iba moja mama nie. Ona pribehla vystrašená k maškarám a smutne volala. Nevideli ste niekto nášho Matúška? To naše drobné malé dieťa sa nám stratilo. Nikde ho nevieme nájsť. Ani tu nie je. Matúš, Matúško! Ty naše malé zlatíčko, kdeže si? To už k mojej mame priskackal ten malý medvedík a chcel jej zafidlikať na husličkách. No mama iba povedala. Teraz mi chceš fidlikať, keď tu nemám svojho Matúška? Tak ten medvedík vzal od veľkého medveďa ozembuch a chcel mojej mame zaozembuchovať. A ona zasa povedala. Teraz mi chceš ozembuchovať, keď tu nemám svojho dobrého Matúška? Tak ten medvedík chcel pochodiť na predných lapkách, pretože chcel mamu rozveseliť. A spadol na nos. Zošmykla sa mu medveďovská hlava a pod ňou som bol predsa ja, mamin Matúško. Tak mama hneď uhádla, že veľký medveď je náš ujo sused a povedala mu. To sa vám teda podobá. On jej povedal, buďte hrdá na Matúška, lebo vie dodržať tajomstvo. Vážne? Začudovala sa mama. Tak to mi je teda novina. No potom ma s láskou poťahala za uško a ešte povedala, tak sa mi vidí, že máme krásne fašiangy, ty môj medvedík brum brum. No. Toto bola rozprávka o fašiangoch a ešte sa naučíme na našu týždennú tému aj básničku. Takisto o fašiangoch. Rozhodnúť sa neviem stále, čím chcem byť na karnevale. Žabkou, líškou, číňanom, indiánom pod stanom, muchotrávkou, medveďom, zajkom či dedom vševedom. No alebo, že by kráľom? Neviem, čo s tým karnevalom. Už chýba len zo pár dní, tak sa rýchlo rozhodni. Deti, zajtra je útorok a budeme si vyrábať k našej fašiangovej téme šaša. Už sa na to veľmi teším. Ahojte!